Nová sezóna 2025 v Boči sa začala pri Žiline, v dedinke Turie. Ubytovali sme sa ako každý rok na Zemanovom dvore, no tentokrát nás hneď na úvod prekvapila zvláštna situácia. Prišli sme na miesto, ale dvere k recepcii boli zatvorené. Zľakli sme sa, ale prišla nám otvoriť usmievavá pani a milo nás privítala. Hneď, ako sme sa ubytovali, išli sme na večeru. Večera bola veľmi chutná. Zapili sme ju nealkopilkom a v izbe sme si ešte pozreli telku. Na druhý deň nás už čakalo prvé ligové kolo. Pred nami boli 3 zápasy, ktoré si zahrali 4 hráči. Prvý zápas s Miroslavom Bielakom dopadol celkom dobre. Akurát v poslednej zmene som poslal lopty do hája zeleného, ale našťastie zápas skončil 4-2 pre mňa. Druhý zápas s Michalom Tyžom ma mrzí asi najviac. Prvá zmena bola paráda, spravil som si slušný náskok, ale Michal tu dokázal otočiť a zápas skončil 5-6 v jeho prospech. Posledný zápas s Ľubkou Škvarnovou bol môj najhorší v tomto kole. Hoci som dokázal uhrať 2 zmeny, na výhru tu nestačilo. Zápas skončil 3-7. A keďže sa počítajú aj body za každý zápas a nezáleží len na výhre alebo prehre, tak som nakoniec skončil na 3. mieste. Miroslav Bielak bol druhý a Ľubka Škvarnová tu vyhrala a obsadila 1. miesto.